Odhalujem pravdu o svojich článkoch. Časť druhá, ako som prestala dýchať a 20 tragikomických dní na Áro. Varovanie. Video a články, ktoré v ňom opisujem, obsahujú zmienky o traume, dušení sa a násilí v nemocničnom prostredí. Hneď pri druhej časti porušujem formát, pretože tieto články neviem čítať. Nie len preto, že som ich písala do 4 rána a ani som si o sebe pred vydaním neprečítala. Hlavný dôvod je neporovnateľne horší. Prakticky hneď potom, ako mi bolo ublížené, som sa pred všetkými, s výnimkou zo pár vyvolených ľudí, začala tváriť, že som to násilie prekonala. Ale pravda je taká, že za každým, keď počujem tresknutie po stole, konkrétne po sebe idúce slova, zacítim silný čistiaci prostriedok, alebo sa stretnem s čímkoľvek výrazným, čo bolo súčasťou tej situácie, tak sa aj na týždeň rozklepem, neprestajne na to myslím a prežívam to znova a znova v nočných morách. Čo je verzia asi taká slabá ako nemocničné kakao. Teda vlastne mlieko, ktoré raz na obrázku videl kakaový vôb a posrel sa z toho. V dobe, keď som napísala tieto články, uplynul rok od tej noci. Počas toho prvého roku mi stačilo vidieť bielu stenu, kus stýlkysového oblečenia alebo strom cez okno, započuť rachotenie hlienok, moje tracheostómy, prudké otvorenie dverí, úvod, pípanie mojej prúdnej ventilácie, či vnímať akúkoľvek to je len trochu podobnú drobnosť. Nezáležalo na tom, či som bdela alebo spala. Bez prestávky som dokola prežívala tú traumu, pretože mi ju pripomínala proste vlastná existencia. Celý svoj aktivizmus som začala hlavne preto, aby som napísala tento príbeh. Asi som dúfala, že sa tým niečo zmení, keď sa verejnosť dozvie, že sa toto deje bezbranným pacientom. Práve preto ľutujem, že som celý ten príbeh zaobalila do takého ležerného a až humoristického tónu. Myslím, že som inak nedokázala pracovať realitu toho, čo mi dotyčná osoba spôsobila. Lenže som v tých chvíľach nepredpokladala, čo publikovanie tohto príbehu bude znamenať pre moju budúcu kariéru. Každé médium, ktoré so mnou kedy urobilo rozhovor, zachytilo tejto mojej najväčšej traumy ako šokujúceho prvku. Do žurnalistického pohľadu pochopiteľne, ale predsa bezcielne. Moja skúsenosť sa stala senzáciou, ale nejakým spôsobom sa nezatlačilo na zlepšenie zdravotníctva a ochrany zraniteľných pacientov. Dotyčná násilníčka si, pokiaľ viem, žije slobodne a nebol stanovený žiadny zákon, vďaka ktorému by nevznikli ďalší ako ona. Tomu žurnalisti zrejme nadobudli dojem, že o tom dokážem prehovárať s ľahkosťou. Teda sa ma pýtali tieto otázky bez zábran, či ma hodili do krehkého stavu mysle, ktorý pretrval po celý zvyšok daného rozhovoru, hoci sa ostatné otázky mohli týkať aj niečoho úplne iného. Mám dojem, že nikto zo zúčastnených a v prvom rade ja sme túto problematiku neodkomunikovali správne. No nemyslím si, že sa chcem ničiť tým, aby som sa vrátila k riešeniu tohto nedostatku v našom štáte. Ale teraz aspoň poznáš pravdu o mojom prežívaní. Zostáva mi jedine niečo odkázať tým mnohým ľuďom, ktorí mi napísali správy, že sa im v rôznych nemocniciach stalo niečo úplne rovnaké a zdrvilo ich to. Ak si na mojich sociálnych sieťach hľadal dôkaz, že sa po takejto traume dá žiť šťastne, plnohodnotne a slobodne, tak si ho našiel. Takéto tvrdenia podľa mojej skúsenosti vždy boli a vždy budú čistou pravdou. A kým sa ti taký život vyrysuje, môžeš si vziať príklad z toho, že je možné takých hajzlov vystrašiť naspäť.